Keď hovorím o tom, že sankcie nefungujú a Európa ekonomicky krváca, provojnoví progresívci dobreže neodpadávajú. Čo robia vtedy, ak to potvrdí sám ex-guvernér Európskej centrálnej banky Mario Draghi v správe vypracovanej pre Európsku komisiu, nevedno. Draghiho správa hovorí o tom, ako by sa dala zlepšiť konkurencieschopnosť Európskej únie. Čiže ekonomiku EÚ treba zlepšiť, pretože nie je konkurencieschopná. Máme to teda chápať tak, že Draghi sa preriekol a hovorí iné než mainstream? Tvrdí však aj oveľa závažnejšie veci. Podniky v EÚ naďalej čelia cenám elektriny 2 až 3 krát vyšším ako v Spojených štátoch a 4 až 5 krát vyšším cenám zemného plynu. Máme si teda myslieť, že EÚ bola oklamaná Spojenými štátmi tým, že sa akože snažia pomôcť, ale EÚ predávajú svoje nerastné súroviny oveľa drahšie, čím sú tovary u nás také drahé, že všetci ostatní majú konkurenčnú výhodu. Nemusíte byť ekonomickým expertom, aby ste nevedeli, že s takouto nevýhodou sa jednoducho konkurovať nedá nikomu. A aké je Draghiho riešenie? Ak sa Európa nedokáže stať konkurencieschopnejšou, budeme nútení si vybrať. Buď sa zdržíme niektorých, alebo všetkých našich ambícií. Ja len dodám, že hovorí napríklad o zelených, migračných alebo tých vojnových ambíciách. Dospeli sme do bodu, v ktorom ak nebudeme konať, ohrozíme buď naše blaho, naše životné prostredie, alebo našu slobodu. Priatelia, toto je progresívna budúcnosť, ak ju necháme vyhrať.